Prievickom okrese sme si vytipovali tento dom, kde sme zazvonili na zvonček a ponúkli sme, že vyčistíme fasádu. Dobrý deň, zdravím vás. Išli sme okolo, je to po ulici, a všimol som si, že máte špinavú fasádu na dome. A my máme práve firmu na to, my sa venujeme tomuto čistenie fasád, čistenie striech. A ja som vám chcel ponúknuť, že by sme vám to očistili dnes. No potrebujem, ale teraz momentálne robím slivky. My vám nezoberieme vôbec žiaden čas, potrebujeme len, aby ste nám ukázala, že kde sa pripojíme na vodu, na elektrinu. A to je všetko, ako nič viacej od vás nepotrebujeme. A čo by to stalo? Koľko? Ešte raz tak pomalšie. Úplne zadarmo by sme vám to spravili. Prečo nie? Jediná vec vlastne, čo za to chceme, že si môžeme vlastne natočiť a zverejniť video potom na našich stránkach. Dobre. Dobre, ďakujem. Pani sme zazvonili na zvonček a vyrušili sme ju zrovna pri zaváraní sliviek. Ale keď som jej vysvetlil, že čo vlastne chceme a prečo sme tu, tak bola z toho nadšená a hneď nás pustila dnu. Začneme s tým, že spravíme malú vzorku v tomto rohu, aby sme videli, že ako to bude po očistení vyzerať. Zavoláme pani domácu, aby sa na to prišla pozrieť a uvidíme jej reakciu. Pekné. A to urobíte celú stenu? Áno, celé to takto bude vyzerať. Výborne. A aj tú bočnú. Fantázia. Tak môžeme pokračovať teda ďalej? No samozrejme. Všetko máme hotové, očistené a ja idem teda zavolať domácu pani, aby si to prišla pozrieť a aby vyjadrila teda svoj názor, že ako sa jej to páči. Kým sa na to pozrieme, tak ja vám ešte poviem k tomu, že pokiaľ máte záujem o takúto službu, o vyčistenie fasády aj na vašom dome, napíšte mi do komentára slovo fasáda, alebo mi zavolajte na toto číslo a dohodneme sa. To je krása. Tak som chcela malovať, ale toho roku nie, no ale... A nakoniec teda nemusíte. Tak to mám hotové. Tak sa teším. To som veľmi rád, že sa vám páči.